Firma Pichler naprojektovala a vyrobila veľmi univerzálnu sadu vhodnú na väčšinu vozidiel so závitom žhaviacej sviečky M10x1. Kvôli demontáži už nie je potrebné demontovať hlavu z motora, všetky práce sú vykonávané priamo na motore. Častý prípad dnešnej doby, keď je viac ako 70% aut poháňaných naftovým motorom, je situácia, že pri výmene žhaviacej sviečky dôjde k jej zalomeniu. Zalomenie je spôsobené netesnosťou kužela v spodnej časti a postupným usádzaním a zasychaním karbónu. Netesnosť kužela prepustí karbón, ktorý sa postupne tlakom usadí okolo obvodu žhaviacej sviečky, zaschne a pri odkrúcaní zabráni rotovaniu v spodnej časti, čím dochádza k ulomeniu. Pracovný postup. Pred samotným odfrezovaním závitu odpojíme elektrické časti, stiahneme elektródy izolanty, ktoré sa nachádzajú v hornej časti. Jedným z troch povolovačov 2,5, 3,5 až 4 mm priemer sa pokúsime odlomiť elektródu od samého dna. Ak nie je možné uchytiť elektródu v hornej časti, bude potrebné ju odvrtať. Odvrtanie nie je jednoduché a preto používame kvalitné vrtáky kobaltové alebo vrtáky s tvrdokovým plátkom na konci. Taktiež vodiace rúrky, ktoré eliminujú nežiaducí pohyb elektrody v tele žhaviča. Je potrebné odvrtať minimálne 20 mm z elektródy pod spodný okraj závitu žhaviča. Pomocou jednej z dvoch dodávaných fréz, ktoré majú v prednej časti vedenie, odfrézujeme závit žhaviacej sviečky. Postupným frézovaním odstránime ideálne závit po celej dĺžke. Vedenie v prednej časti na fréze je veľmi nápomocné. Proces prebieha bez poškodenia originálneho závitu v hlave motora. Maximálne doporučené otáčky nastavíme na 1500. Špony doporučujeme z miesta prace odoberať magnetom alebo vysávačom s tenkou hubicou. Neobávame sa napadania špôn na piest, nakoľko spodná časť odlomeného žhaviča je stále v hlave motora. Následne závitníkom UNF 1/4 narežeme do korpusu závit, minimálne na dĺžku 20 mm. Komplet sťahováku sa skladá z vyťahovacieho trnu, v prípade potreby je vymeniteľný, hlavnej závitovej tyče, ložiska, matice, vonkajšieho mostu. Podpora rozloží silu a prítlak po obvode. Proces vyťahovania je vďaka otáčaniu, doťahovaniu matice a súčasnému blokovaniu hlavnej závitovej tyče. Opakovaným pohybom, dokrúcaniu v smere hodinových ručičiek vytiahneme zalomenú žhaviacu sviečku z hlavy motora. Ľahkým poklepaním po konci tyčky uľahčíme prácu vyťahovania. V prípade potreby alebo obmedzeného priestoru môžeme použiť malé kladívko Pichler 26376 alebo kladívko Triumph 6991. Kladívko zároveň pomáha oklepávať karbón a urýchli demontáž. Vždy je potrebné opraviť originálny závit v hlave motora. Pri tejto oprave kladáme záslepku do otvoru, aby pri rezaní závitu nevpadali do motora kúsky hliníku alebo ocele z opravovaného miesta. Posledným úkonom opravy je dôkladné vyčistenie otvoru pred vložením novej žhaviacej sviečky. Čistenie je realizované dvomi kefkami dvoch rôznych priemerov a frézou, ktorá má dodatočné vedenie v hornej časti. Fréz pred vložením potrieme vazelínou, aby sme zamedzili padaniu nečistôt do spaľovacieho priestoru. Niekedy je aj jedna obrátka frézkou postačujúca na dokonalé vyčistenie. Ak nie je, proces opakujeme. Ak došlo k vážnemu poškodeniu originálneho závitu v hlave, je potrebné tento závit najväčšou frézou z osady odstrániť a nadradiť ho oceľovou závitovou vložkou. Aj v tomto prípade je potrebné zapchať spodný otvor, aby sa predišlo padaniu špôn na válec v spaľovacom priestore. Po odfrézovaní upravíme súoso s dvojstupňovou frézou. Používame vazelinu, ktorá uľahčí prácu a zároveň skolektuje špony.
V takto pripravenom otvore narežeme závid pod vložku. Pomocou vkladacieho prípravku naskrutkujeme dlhú alebo krátku vložku. Používame lepidlo. Po vyschnutí spojíme nový závit so starým závitníkom M10x1 tak, aby naskrutkovanie novej žhaviacej sviečky prebehlo ľahko. Otvor následne prečistíme kefkami, hrubšou hornú časť, tenkou spodnú časť. Drobné sadze zvyšky karbónu, ktoré pri čistení spodnej časti vpadnú na piest, nepoškodia motor. Pichler, líder v špeciálnom náradí.